Dobrý deň, vážení diváci. Dostal som referenciu na spoločnosť namontujsi.sk na montovanie zimných záhrad a zasklení rôznych altánkov. To, prečo som ich vlastne zavolal, je, že na internete majú vynikajúce videá, ako aj teraz uvidíte, kvalita ich práce, ako aj vlastne celá odvedená komunikácia až po výsledok, ktorý vidíte tu za mnou. Ja z pohľadu lajka môžem povedať iba toľko, že komunikácia prebehla naozaj rýchlo, prišla dodávka, doručili im materiál a z môjho pohľadu, ako úplného lajka, som mal strach, že ako to namontujem. No, nakoniec to bolo úplne jednoduché. Pán majiteľ, skúste nám niečo povedať o zasklení, ktorý vidíme práve tu za nami. Zdravíčko, tak zdravíčko, dobrý deň. Moje meno je Martin Seňan a som majiteľ spoločnosti namontujsi.sk. Prišlo to rozložené, ako ste to videli, pekne ste to rozbalili a sa to teraz montovalo. A čo ponúkame, tak tento zasklený systém Koreda 2000, potom po prípade Koreda 4200. Musím povedať, z čoho som mal ja strach, je, že keď si idete kúpiť teraz nábytok, dostanete ho v doštičkovej forme. Poznáme to, že príde veľký balík a je tam kopec dielov. Čo teraz s tým? V tomto prípade to bol môj strach úplne neopodstatnený, pretože áno, prišli síce rôzne malé balíčky, precízne zabalené, tak aby nedošlo k ich poškodeniu jednotlivých dielov, označené, zabalené, hej, kopec skrutiek, ale podľa dodaného návodu a videí inštruktážne, ktoré sú na internete, som to dokázal naozaj veľmi jednoducho zmontovať. Čiže žiadny problém ste tam s tým nemali? Problém bol jedine mentálny. Začať. Začať. Ale ako náhle som sa do toho trošku ponoril a zbadal som, že všetko je naozaj dobre označené, tie diely pasujú. To nie je ako keď si zoberiete výrobky z Polska, že potom to musíte dopasovávať. Tuto všetko krásne zapasovalo dohromady, no a výsledok je úžasný. A s manželkou si to naozaj veľmi užívame aj s našimi priateľmi, keď nám prídu na návštevu. A ako dlho vám trvala montáž? Maximálne 3 hodiny. Ono to išlo rýchlo, super. Mal som aj výpomoc. To ste šikovný, dobre, super. Mal som aj výpomoc, naozaj 2-3 hodiny. Vyzerá to zložito. Ale nie je to zložité. No si to hovoríme aj ľuďom, že je to jednoduché. Rám sú 4 diely, ktoré treba zmontovať dohromady. Osadiť, označiť, zafixovať. A potom už naozaj iba položíme sklá, ktoré sú pripravené. Nachádzame sa teda vnútri a teraz sa spýtame pána domáceho, ako to celé tu využívate, ako vám slúži náš posuvný systém, ako ste spokojní. V prvom rade musím povedať trošku z histórie. Tu na tomto mieste stál voľakedy drevený altánok. Mali sme ho už niekoľko rokov a vyžadoval si obnovu. Tak potom, že čo s ním, no tak budem musieť vymeniť nejaké časti drevené a potom som zistil, že budeme ho musieť celý zbúrať. No a keď už sme ho zbúrali, takže neurobíme drevený, urobíme betónový. Tak to už vydrží. A keď sme si sem dali sedenie, zistili sme, že vidíte, že stromy sú naokolo. Tu sa točil vietor, tak všade tu bolo stále kopec lístia a bordelu. To nebolo normálne, čo sa tu za jeden deň nazbieralo bordelu. To verím. Sme vedeli, že musíme mať zasklený altánok. No a začal som hľadať na zasklenie. No potom som si našiel vás vlastne formou letáku v schránke. Letáky sme mali, hej. Dohodli sme sa. Takže reklamná kampaň vaša naozaj udrala na to správne miesto. Super, to sme radi. Zavolali sme a máme takéto úžasné zasklenie z dvoch strán. Človek by si myslel, že to bude šialene drahé, lebo keď si hľadáte na internete, tak to aj je. Áno, áno. U vás je to naozaj akceptovateľná suma, že vynikajúce. Tak snažíme sa. A čo bola moja dobre podmienka ceny. Je, keď mám posuvný systém, tak aby bol posuvný vlastne z každej strany. Nech si viem sám nastaviť, odkiaľ chcem vstupovať do miestnosti, áno, ako to chcem mať urobené. Lebo mnoho systémov je takých, že majú fixnú jednu stranu, áno, a do sa to musí zasúvať. Potom, hej, to nie je moc dobré, hlavne keď chcete chodiť z rôznej strany dovnútra. Nie som nejako obmedzovaný, posuniem si ho tam, kde uznám za vhodné. Super. Posúva sa veľmi jednoducho, ľahko, mám tam madlo. Samozrejme, zafixujem a už potom nemôžem otvoriť zo žiadnej strany. Takže je to vlastne aj proti tým neželaným návštevníkom. Tak vážení diváci, dovolte, aby sme sa s vami rozlúčili z Dunajskej Lužnej a poďakovali pánovi za všetko dobré a za to, že ste išli na kameru a poskytli nám toto video. Ďakujem veľmi pekne a teším sa, naozaj vrelo odporúčam váš systém aj pre ostatných. Najväčšia spokojnosť. Tak ďakujeme. Namontujsi.sk.